Ale šenkýt. Ty sa máš supule, no ja ťa neviem natáčať. Šup, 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 šup. Ešte zajeb. 4 fleše máš ináč, 4. Veľa. Ani 240. Skoč toto. Nedáš to. Aha, no dosť. 244. Skoč, ja neviem, jak Scientex, mne to ukazuje ináč. No. Čože? Ne, ja si natočím GLaDOSa teraz. Respektuj GLaDOSa. Pozraj, jak to skočí, pozraj. Jo, tak jeho význe časti odišli. Proste spektuj ho. Nedal drievko, čo ti dáva. A GLaDOS. Ty kokso, jeho časti úplne odišli. Nie? Hej, teraz dáva Shiversovi za hack. Hej, pozeraj, čo spraví. No, čakaj, nevidel si? Ja, tak počkaj, respektujem GLaDOSa, že čo on spraví. Ja viem. Prečo by nešli? 244 GLaDOS. 248 GLaDOS. Jeho 250. Jeho zväzné časti odišli. 260, no. Nemáš nič. 9 strafov, no jasné. No jasné. No jasné. 10 strafov máš za čo? Však ja nepočujem ani AD, jak robíš. Vždycky som počul. Lebo mne nešla. No to mi píše. No ja proste 10 strafov sa nedá. Ja to dám na YouTubeko. Dobre? A bez vystrihnutia, dobre? Dobre? Môžem to zastaviť? Keď sa zabiješ. Nech to není moc dlhé, no, rýchlo sa zabij. Dosť. Ty vole. No jasné. Čo ti dáva? Sa nedá. Ale máš za čo. Tak to robí sa strafí. Tri, 4, zastavujem, môžem?